Rádio vám predstavuje slovenských hokejistov. Ahoj, tu je Branko Radivojevič. Slováci, tešte sa, to, čo urobíme na slovenskom ľade, ste ešte nezažili. Tak určite. Aký je tvoj najväčší hokejový okamih? Tak asi prvý zápas v NHL. Kedy si začal s hokejom? Keď som mal 4 roky. Mal si v detstve hokejový vzor? Kto ním bol? Bol tu síce odchovanec Martin, ale hrával dlhé roky za Trenčín, Otto Haščák. V ktorých hokejových kluboch si hral počas svojej kariéry? V Amerike to bolo Phoenix Coyotes, Minnesota Wild a Philadelphia Flyers. A v Rusku je to vlastne terajší klub Spartak Moskva. Na ktorý z nich najradšej spomínaš? Spomínam na všetky dobre, pretože všade bolo super. Čo pre teba znamená účasť v reprezentačnom tíme? No tak je to česť hrať za Slovensko a dúfam, že sa to podarí aj tento rok, pretože majstra sveta na Slovensku ešte neboli. Máš gól, na ktorý nikdy nezabudneš? Prvý gól v NHL. Aký je tvoj rituál pred zápasom, prípadne talizman? Rituál ani nie, ale vždy sa obliekam z ľavej strany, či už korčule alebo chránič, všetko zľava. Len